No, řeč mi zaškrtilo. To čo tě napadlo používat falošné peniaze? Já jsem nevěděla, že jsou falošné. Odkud si jich vůbec obrala? Našla jsem jich. Našla si jich? Ty si našla 900 eur, prosím tě, nehovor také blbosti. Milka, já ti prísahám, že jsem jich našla u malého Jirguša v hračke. Tak u malého Jirguša v hračke bylo 900 eur? Čo si myslíš, že jsem úplně sprostá? Mirka, prosím tě, nepanika. Dostaneme se odtiaľto. Aj naši muži se odtiaľto vždy dostali. Naši muži se dostali, ano. A nefalšovali peniaze. Víš, koľko je za falšovanie basy? Na ktorej strane postele chceš spať? No, dobre, Mirka, pokoj. Tu spať nebudeme. Uvidíš. Oni nás pustia. Musia nás pustiť, nie. Pustia nás, pustia. Určite nás pustia. Akože pri svetlení ma to vôbec neprekvapuje. Poznáme Očerašovcov, ale Mirka. Všimol si si, Kováč, ako sa vretenica potila? Ja si myslím, že to vymyslela ona. Ale prosím ťa, Julo, nie, ja neviem, prečo by sa dávala Zorka na fašovanie peňazí. Lebo je to stará podvodníčka. Je to jasné ako facka. Keď nemôže fašovať, tak si vymyslela toto. No dobre, aj keby to tak bolo, prosím ťa, nemáme jej to ako dokázať. No dobre, tak vieš čo? Použijeme stratégiu prezrať a otvorím. To je čo? To je nejaká detská hra? Ako vadí, nevadí? Detská hra, aké vadí, nevadí. To je dômyselná stratégia, počúvaj. Tie dve si tu necháme. Aha. A vydusíme ich minimálne do rána. Potom na ne pritlačíme a znovu ich vydusíme. Prosím ťa, tá tvoja stratégia vydusiť do rána nepomáha, to je zbytočné. A prečo je to zbytočné? Lebo to boli ostrieľaní kriminálnici. Áno, to boli chápadlá, ale Mirka, Mirka je meká ako dobre uvarený párok. Jasné, na ňu zatlačiť povie pravdu. Chceš sa staviť? Nechcem sa staviť, prosím ťa. Julo, ale videl si tie peniaze? Mne sa to nepáči. Ani mne sa nepáči, že stráčinovci cpú do ruky nevinnému kuriérovi falošné prachy. Nehovorím o tom, ale videl som kopec falošných prachov. A tieto vyzerajú byť urobené strašne amatérsky. Pozri sa. No. Joj, počkaj. Ty myslíš, akože bretenica si kúpila nejaký lacný stroj z Číny a doma to vytlačila? Ale nie, prosím ťa, k tomu by sa nikdy neznežila. Ale počkej, tak teraz ju preceňuješ. Tá by sa znížila ku všetkému, kde by mohla zarobiť prachy a kde by nám prešla cez rozum. Nie, to si nemyslím. Počkej, ale Mirka, chápeš, Mirka? Veď to je absurdné, nie? Veď ona bola z rodiny jediná, ktorá bola proti pašovaniu. Ale vieš čo? Na nás nemajú. My budeme mať stratégiu. No tak hej, no to potrebujeme, ale tú tvoju stratégiu, akože vydusí do rana, tak tá nefunguje. Dobre. Tak tu strategii musíme vymyslet. No tak. A nejlepší se vymýšlá strategie. Kde? Na pive. Á. Ideme, pozývaš. Ako jinak?